Slovak Telekom vám prináša službu Rodinný asistent, praktického pomocníka na chvíle, keď nemôžete byť svojim blízkym na blízku. Služba je určená starším alebo chronicky chorým ľuďom, ktorým neustále monitoruje zdravotný stav, a ich príbuzným, ktorí nemajú možnosť byť neustále pri nich, ale záleží im na ich bezpečí a chcú mať istotu, že v prípade potreby im bude privolaná zdravotná pomoc. Služba Rodinný asistent pozostáva zo špeciálneho samostatného mobilného zariadenia s vlastnou SIM-kartou. Váš blízky si môže vybrať hneď z dvoch pohodlných modelov. K dispozícii sú inteligentné hodinky Navigil S1 alebo zariadenie GT300 podobné mobilu, ktoré môže nosiť vo vrecku alebo na krku. V prípade zdravotného problému či nebezpečenstva, napríklad ak má váš blízky pocit náhlej nevoľnosti, si SOS tlačidlom ľahko privolá pomoc kdekoľvek v dosahu mobilnej siete. Jeho stlačením sa zariadenie spojí s dohľadovým centrom, kde profesionálny zdravotný personál rýchlo vyhodnotí situáciu a ak je to potrebné, kontaktuje linku 155. Aj pri náhlej nehybnosti monitorovanej osoby, spôsobenej pádom alebo stratou vedomia, je zariadenie schopné samo zavolať do dohľadového centra. V prípade nerizikového problému môže personál dohľadového centra kontaktovať určené osoby, napríklad susedov, ktorí vedia situáciu rýchlo preveriť a postarať sa o vášho blízkeho. Rodinný asistent vám prostredníctvom aplikácie umožňuje mať prehľad o stave vášho blízkeho a jeho lokalizácii, ako aj o stave batérie zariadenia, takže blízky sa o fungovanie zariadenia nemusia strachovať. Pri kriticky nízkom stave batérie operátor dohľadového centra skontaktuje vášho blízkeho a upozorní ho na nutnosť dobytia batérie. Dohľadové centrum pracuje 24 hodín denne, 7 dní v týždni. So službou Rodinný asistent môžete mať istotu, že je o vášho blízkeho vždy dobre postarané a že si bude dlhšie užívať samostatnosť a pohodlie vlastného domova aj vtedy, keď nemôžete byť práve pri ňom. Aby ste si mohli vychutnať chvíle, keď spolu byť môžete. Telekom.